Vítajte v platovom nástroji, kde si môžete porovnať mzdy vašich zamestnancov s aktuálnymi dátami z trhu práce. V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť a čítať report v službe Inzerované mzdy. Služba Inzerované mzdy vám ukáže, ako sa pohybujú ponúkané platy v inzerátoch naprieč slovenskými a českými pracovnými portálmi skupiny Alma Career. Dáta v týchto reportoch sa aktualizujú každý deň. Odkaz na vytvorenie nových reportov nájdete v hlavnom menu alebo v sekcii Inzerované mzdy na hlavnej stránke. Na rovnakých miestach nájdete aj odkazy na vaše uložené reporty, ku ktorým sa môžete kedykoľvek vrátiť. Pre vytvorenie reportu je potrebné vyplniť 3 položky: krajina, pracovná pozícia a miesto výkonu práce. Report sa vygeneruje po kliknutí na tlačidlo Zobraziť. Prvou položkou je krajina, v ktorej je možné zvoliť dáta z pracovných portálov na Slovensku alebo v Českej republike. V ďalšej kolónke vyberiete pracovnú pozíciu. Pre vyhľadanie konkrétnej pozície začnete písať jej názov a výber potvrdíte kliknutím na návrh pozície v zozname. K dispozícii je okolo 500 pozícií a pri väčšine z nich sa vám automaticky zobrazí typická náplň práce. V kolónke miesto výkonu práce môžete hľadanie zúžiť na úroveň kraja alebo okresu. Máme zvolenú pozíciu asistent v Bratislave. Teraz prejdeme k obsahu reportu a pozrieme sa na to, aké všetky údaje v ňom nájdete. Report je rozdelený do 2 častí: štatistiky a prehľad aktuálnych inzerátov. Rovnako ako v reporte v službe mzdy od zamestnancov, aj v reporte pre inzerované mzdy sa môžete pohybovať scrollovaním alebo pomocou prehľadného menu na ľavej strane. V úvode reportu nájdete prehľad o vzorke dát, obdobie, počet inzerujúcich firiem a počet inzerátov. V prípade dostupnosti si viete pozrieť aj popis pracovnej pozície. Štatistiky v reporte pre inzerované mzdy zohľadňujú dáta za posledných 6 mesiacov. V reporte sa zobrazujú informácie o najnižšej a najvyššej ponúkanej mzde a ich strednej hodnote. V časti najnižšie ponúkané mzdy zobrazujeme priemer hodnôt v položke Mzda od, ktorú zamestnávatelia vyplňajú v pracovnej inzercii. V časti najvyššie ponúkané mzdy sa zobrazuje priemer hodnôt v položke Mzda do. V strednej tabuľke je uvedená dopočítaná priemerná stredná hodnota alebo medián medzi najnižšími a najvyššími mzdami. Pri každej hodnote nájdete aj porovnanie s minuloročnou úrovňou miest v inzerátoch za rovnaké obdobie. Pre väčšiu presnosť uvádzame aj mzdové dáta z pohľadu percentilov. Tieto údaje nájdete v grafe rozpätie inzerovanej mzdy. Prvý decil hovorí o 10% miest, ktoré majú mzdu na uvedenej úrovni alebo nižšiu. Prvý kvartil hovorí o štvrtine, alebo teda 25% uvedených miest, ktoré sú nižšie ako daná hodnota. Medián je stredná hodnota. Tretí kvartil hovorí o štvrtine ponúk, pri ktorých firmy uvádzajú viac ako je daná hodnota. A nakoniec tu máme 9. decil, ktorý hovorí o top platoch, teda o desatine ponúk, pri ktorých firmy ponúkajú viac ako je uvedená hodnota. Rozpätie inzerovanej mzdy si môžete pozrieť zvlášť pre najvyššie mzdy, strednú hodnotu miest, ako aj najnižšie mzdy. V ďalších častiach reportu nájdete postupne jednotlivé metriky inzerovaných miest podľa krajov, podľa veľkosti firmy, pre absolventov a podľa jazykov. Súčasťou reportu v službe Inzerované mzdy je aj prehľad aktuálnych inzerátov zverejnených na pracovných portáloch. V prehľade sa vám zobrazia inzeráty podľa zadaných kritérií, ktoré si môžete filtrovať alebo v nich vyhľadávať cez full text. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ako vygenerovať a čítať reporty v službe mzdy od zamestnancov, ako aj informácie o metodike zberu dát v platovom nástroji.